Vláda Anžuovcov v Uhorsku priniesla po dynastickej kríze stabilitu, hospodársky rozmach a nové medzinárodné prepojenia. Začiatok obdobia sa viaže na rok 1301, keď po smrti Ondreja III. Vymreli Arpádovci po meči. Vzniklo mocenské vákuum a o korunu súperili traja kandidáti: Karol Róbert z anžuovskej neapolskej vetvy, Václav III. Z českého rodu Přemyslovcov a Oto Bavorský z rodu Wittelsbachovcov. Zápas o trón posilnil postavenie veľmožov, ktorí si vytvorili takmer samostatné panstvá. Tento stav označujeme pojmom feudálna anarchia. Najmocnejším z oligarchov bol Matúš Čák Trenčiansky, často označovaný ako pán Váhu a Tatier. Na východe krajiny dominovali Omodejovci. Obrad nastal po sérii zásahov a spojenectiev, ktoré viedli k rozhodujúcemu víťazstvu kráľovskej moci pri Rozhanovciach v roku 1312, kde Karol Róbert porazil vojsko Omodejovcov. Tým sa otvorila cesta ku konsolidácii štátu, k potláčaniu súkromných vojsk a k obnoveniu autority kráľovskej moci. Karol Róbert následne budoval stabilný finančný základ. Opieral sa o kráľovské mestá a najmä o baníctvo na území dnešného Slovenska. Rozvoj ťažby zlata a striebra umožnil razbu kvalitných mincí. Do obehu uviedol zlaté floreny a strieborné groše, ktoré sa stali dôveryhodným platidlom. Kľúčovú úlohu hrala mincovňa v Kremnici, ktorá patrila k najvýznamnejším v strednej Európe. Silnejšia mena podporila obchod a rast mestských trhov, čím sa zvýšili aj príjmy kráľovskej pokladnice. V oblasti zahraničnej politiky je míľnikom stretnutie vo Vyšehrade v roku 1335. Zišli sa tam traja panovníci: Karol Róbert, Ján Luxemburský z Čiech a Kazimír III. Veľký z Poľska. Dohodli sa na spolupráci a na novej obchodnej trase známej ako Česká cesta. Táto trasa obchádzala viedenské trhy a posilnila prúdenie tovaru medzi Uhorskom, Poľskom a Čechami. Vyšehradská dohoda posilnila regionálnu bezpečnosť a potvrdila Uhorsko ako dôležitého hráča v strednej Európe. Po smrti Karola Róberta nastúpil na trón Ľudovít I., nazývaný Veľký. Vládol od roku 1342 do roku 1382. Pokračoval v hospodárskej politike svojho predchodcu a zároveň rozšíril vplyv monarchie smerom na Balkán. Zasiahol do diania v Neapole a podnikal výpravy proti Turkom, čím sa Uhorsko aktívne zapojilo do európskej politiky. Po smrti poľského kráľa Kazimíra III. Získal Ľudovít I. v roku 1370 poľskú korunu a vznikla osobná únia medzi Uhorskom a Poľskom. Táto kombinácia kráľovstiev posilnila postavenie oboch krajín v priestore medzi Baltským a Jadranským morom. K vnútorným reformám Ľudovíta I. patrí dekrét z roku 1351, ktorým obnovil a rozšíril ustanovenia Zlatej buly Ondreja II. Dokument potvrdil rovnosť uhorskej šľachty, zaviedol všeobecný deviatok od poddaných v prospech zemepánov a spresnil dedičské pravidlá známe ako aviticita, čiže viazanosť dedičných statkov v rode. Tieto kroky upevnili stavovský poriadok a ovplyvnili sociálne vzťahy na dlhé stáročia. Ľudovít I. podporoval aj vzdelanosť. V roku 1367 vznikla univerzita v Péči, jedna z najstarších univerzitných inštitúcií v regióne. Mestá na severnom a strednom Slovensku, najmä banské mestá, ďalej rástli vďaka ťažbe, remeslám a obchodu. Mestská samospráva sa profesionalizovala a rozvíjala svoje práva i povinnosti. Z hľadiska dejín Slovenska má osobitný význam listina známa ako Privilegium pro Slavis, vydaná v Žiline v roku 1381.
upravovala zastúpenie slovenského obyvateľstva v mestskej správe a v praxi potvrdila paritnú účasť Slovákov v mestskej rade. Ide o cenný prameň k sociálnym dejinám a k formovaniu identity slovenského obyvateľstva v mestách Severného Uhorska. Anžuovská éra sa uzavrela v roku 1382 smrťou Ľudovíta I. Na trón nastúpila jeho dcéra Mária a krajinu opäť zasiahli dynastické zápasy. Aj napriek tomu zanechali Anžuovci trvalé dedičstvo, zjednotený štát po období rozkladu, stabilnú menu, rozvinuté baníctvo a mestá, posilnené medzinárodné postavenie a pevný stavovský rámec, ktorý formoval Uhorsko až do raného novoveku. Zhrňme kľúčové body. Vymretie Arpádovcov v roku 1301 vyvolalo boj o trón a feudálnu anarchiu. Karol Róbert porazil oligarchov, zaviedol florény a groše a podporil mestá i bane. Vyšehradská dohoda v roku 1335 priniesla obchodnú spoluprácu a českú cestu. Ľudovít I rozšíril vplyv monarchie. V roku 1351 potvrdil stavovské práva a v roku 1370 spojil Uhorsko s Poľskom osobnou úniou. Vzdelanosť reprezentuje Univerzita v Péči z roku 1367 a postavenie Slovákov v mestách dokumentuje žilinské privilégium Proslavis z roku 1381. Tieto fakty tvoria základ porozumenia vláde Anžuovcov v Uhorsku.